stále som sa chcela venovať rómskym deťom. Už počas totality som sa stretávala s Romami, som ich pripravovala tajne ku sviatostiam, sviatosti zmierenia, prvému svätému prijímaniu po domoch, po bytovkách a neskôr už v 89. už som prišla tu do Bardejova na poštárku a začali sme spolu so kňazmi Salesiánmi takto sa venovať rómskym deťom. Dobre, čiže tá istá otázka vlastne, čo zahŕňa príprava na Vianoce? No, tak je to i vonkajšia príprava, zháňanie darčekov. Už máte darčeky? Pre deti? Nie ešte? Ešte bola podpora? Nebola? Tak, aby nám to trošku ostalo, hej? Duši, také na povzbudenie. Teraz môžete si umyť ruky a môžete ísť ku koláčom. Uvidíme, čo tam možno ozdobovať by už trebalo. No, dobre, v poriadku. Dala si na stredok a už sa ti nezmestí druhé. Ale to nevadí, no. Tak, no môžeš. Dobre. Zober do ručky. Ja som síce Rómka, ale nevyrastala som na osade ani na nejakom väčšom rómskom sídlisku. Ja som bola dosť prispôsobená v živote medzi bielými. No daj tu hedičku. Tak. Keď prídete medzi nich, hurá, sú nadšení, tešia sa a vedia sa tešiť skutočne z každej maličkosti. Tak, teraz už dobrá, polož si ju tu. Polož si ju tu. Tak, výborne. To je taký myš. Dobre. Aj tú hviezdičku tam polož ešte. Rómovia sú takí smelší, či už ku kňazovi Rómovi, alebo k sestre. Ale čo sa týka takého prijatia, tak prijímajú všetky, ktorí vidia, že majú ich radi, že im nejde o nejaký zisk, alebo o nejakú propagandu, alebo niečo iné. Mamka, a ty? Ktoré si robila? Ja toto som. Ty si toto robila. A vtačíka kto robil? No. Vítaj na poštárke, svätý Mikuláš. Kamerujete? Vyzerali sme ťa Skáďal z ste? okna to Poprať? poraz. Prešov? No tak ktorú viete? Dobre. Jak sa máte? Dá sa povedať dobre. Kde máš fešákov svojich? Ja dneska do prežití. Hej, do roboty? Máš robotu tam? Až Prahe? O, mama mia. Tak pozdravuj tam našich. Na poštárke v Bardejove pôsobím už 25. rok. Už sa zo mňa smejú, že som babička. Každého Roma už tu poznám. Je to rómske sídlisko s 2000 ľuďmi. A pracovala som tu v základnej škole ako katechetka, ako vychovávateľka. Tieto dve som učila ešte. Janika ešte v škôlke, nie? Či v škole? A teba v škôlke, jasné. Teba v škôlke som na rukách držala na svätého Mikuláša. Pamätáš, Jožko? No, nech sa páči. Za to máš čokoládu. No, daj, neboj sa. Prosím. Šimon tu je. Šimon chce čokoládu. Ktorý Šimon? Počkaj, musím ho vidieť. Á, Šimon, dobre si dneška. Všetci sme takí. Dávame takým, čo si nemôžu dovoliť, že majú veľa detí, takže nekupujú tak. No ináč musím pochváliť, Olinkin otec bol prvý kostolník v našom kostole a veľmi pekne viedol ako svoju prácu. Aj u nás niečo ste učili. Že by sme chceli rodičom ako z lásky zatancovať rómsky tanec. No výborne myšlienka. Nie, dobrá, môže byť, nie? Dobrá myšlienka, no. No som vám chcela volať sa spýtať, že či tak môže byť, bo to... Dobre. Ideme s tými mravenčími krokmi. A trošku sa mení aj ich zmýšľanie. Keď prichádzajú, či už sobášiť sa, či už prijať sviatosť birmovania. Veľmi sa teším, keď nejaký študent ukončí strednú školu. Proste tak, ako
bežne je to u bielých, tak by som chcela, aby to bolo aj u Rómov. Aby tie hodnoty, ktoré sú dobré, sú pozitívne, aby aj Rómovia ich pochopili. Aby im na nich záležalo. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný